Príjemný dobrý večer želám všetkým fanúšikom silných rečí. Je tu 53. podcast Karanténa. My sme veľmi radi, že tu sami s nami ste a pozeráte a nedali ste prednosť sociálno-distančným terasám vonku, ale budete tu s nami. Dneska to nebude taký obyčajný podcast so štyrmi komikmi. Máme tu totiž váženého hostia, ktorý sa ku nám pripojil až z Kanady. Takže dovolte, aby som teda privítal medzi nami Vladimíra Valoviča, známeho dirigenta. Nie je to ten dirigent, tento je z Handlovej. A tento chlapec študoval v Anglicku a je expertom na compositing a vizuálne efekty. Pôsobil v Prahe a žije v Kanade. A dokonca, priateľia, neuveríte, ale získal aj Oscara a jeho triky. Čiže pán je expert na triky, môžeme vidieť od Terminátora cez Pirátov z Karibiku až po, povedzte mi, celý YouTube. Harry Potter, ale aj posledný Star Trek. Takže okrem toho teda svoje skúsenosti predáva aj Slovákom a Čechom na jeho online škole trikov. Niekto by povedal, že to je viac ako ten Oscar. My to ale nepovieme, lebo my vieme, že Oscar je najviac. O to je ešte viac. Ešte by som chcel privítať aj našich stálych kolegov, podcasterov Dana Čistého a Jakuba Gulíka. Vítajte. Takže vítam. Začína sa 53. podcast. Samozrejme, môžete nám klásť otázky aj na YouTube, aj na Facebooku silných rečí. My sa snažíme to odpovedať, ale sú vás stovky tisíc, takže predsa len to nie vždy ide tak, ako si predstavujeme. A samozrejme, že nás môžete ešte aj podporiť, lebo celý tento systém niečo stojí a okrem toho pre vás chystáme fantastické veci už 22. mája. Poďme teda na podcast, priatelia. Do YouTube. Na Slovensko. Pozdravím všetkých. Vladimír, tak vítaj teda u nás virtuálne aspoň na Slovensku. Ako je korona v Kanade? Výborne. Pomaličky slnko tu je, 25 stupňov, všetci sú vonku, viac ako kedykoľvek predtým, na parkoviska sa nedáde parkovať. Doteraz veľa ľudí nenosilo rúšky, začali už pomaličky nosiť, čiže dá sa to pomaly. No. Nemáme. Ale je to zatvorené ako u nás, obchody, školy a tieto všetky veci a ľudia majú home office, alebo... Takto. Školy zavreli niekedy koncom marca, podobne ako u nás, alebo tu bolo také dvojtýždňové, ako keby oneskorenie voči Európe. A potom sa stalo to, že ľudia to ale dosť ignorovali, práve kvôli tomu, že Svetová organizácia povedala, že netreba nosiť rúška, tak tuto to fakt ako dodržiavali, že netreba nosiť. No a potom sa stalo to, že to začali nosiť, keď by si videli, že Amerika má najviac prípadov na svete. No, a teraz je to tak nejak, že uvoľnené pomaličky, národné parky sú zavreté, provinčné parky sú zavreté, začínajú ich otvárať, myslím, od polovice mája. A tým pádom sa ľudia združujú inde ako v tých provinčných parkoch, čo sú tie najkrajšie časti kvázi Kanady, tak ľudia teraz sú v tých mestských, maličkých, okolo domov a na nákupoch. A tam je to celkovo, ako plošne, celá Kanada uzavretá, či je to nejak po tých provinciách? Oni to majú rozdelené. Oni, každá provincia má vlastné zákony, vlastného premiéra. A majú aj kanadské ako keby zákony a majú potom tie svoje provinčné. A každý si to riadí iné, lebo Toronto je Ontario, je úplne inak situačne ako BC a Alberta. Takže oni to podľa situácie každý tak nejako pomaly. A ty si kde? Je to kvázi v pohode. Ja som v Britskej Kolumbii na západnom pobreží vo Vancouveri. Vancouver, okej, okay. Super. A, no dobre, no ale ty napríklad pracuješ z domu, alebo môžeš chodiť do práce? Ja môžem chodiť do práce, ja môžem robiť z domu, ale nerobím z domu, momentálne nerobím vôbec. Robím si svoje veci a... Ty si tam normálne, že na podpore Slovák, že? Proste v Kanade a poberáš podporu, no, berieš domácim. Vieš čo? Svojím spôsobom, hej, asi, no. Tá, ale nemôže sa vrátiť domov, chudák, však by išiel do Kanady. No nemôže sa vrátiť domov, no. Ja môžem sa vrátiť domov a túto nenájdeš ako keby... Ja som mal, mne skončila nejaká zmluva a potom som mal vybavenú prácu, ale nedalo sa ako keby vybaviť víza. To štúdio bolo menšie a tie štúdia potom čím je menšie, tým ťažšie vybavujú víza, vieš, pre cudzincov. No a potom prišla tá korona a tak ďalej, tak sa to skomplikovalo. Teraz sa vôbec nenatáča, takže sa to bude stále viac a viac komplikovať. Mm-hmm. A ja zatiaľ medzi tým robím zo školské veci a učím sa nové veci. Podcast som založil pred týždňom svoje, takže ako, učím sa veľa nového. A kde máš toho Oscara? Oscara, to ešte ty nevieš, ale ten Oscar bol z dreva. Podoprete oknom.
No, nemáš to som ho? Si podomatky vyrobil. Nemám ho, samozrejme. Ale dostal si ho za Gravity film. No ja nie, to dostal celý tím. To dostal tím Weber ako supervízor. A tak tam tých ľudí bolo možno 800, čo na tom pracovalo v priebehu roka a pol, vieš. To je. Si ho mohli rozdeliť nejako. Na 800 mohli časti. Mohli sme si ho oliznúť. Na 800 časti a ty by si mal kúsok z toho stojanu, z toho podstavca. Niečo mám drbne. Ja, bolo to zaujímavé minimálne. Dankové sny práve padli. Padol mi Oscar. Vrátil sny. Tá bafta bola ale zaujímavejšia. Podľa mňa. Je, že ten Oscar, ale tá bafta je zaujímavejšia. Ako... Bafta? Áno, lebo ty máš tenu aj bafta. To si za čo dostal? To je britská. To je za to isté, len my sme sa fotili s tým naraz, lebo ja som prišiel po roku a pol do toho istého štúdia a oni mesiac predtým získali ako keby to Oscara. My sme robili Guardians vtedy a oni urobili fotenie, vieš, tak sme sa všetci šli fotiť postupne, to bol normálne plán na 3 dni, každý mal 15-minútový slot a dali ti ho do ruky, spravili 15 fotiek a poslali ďalší, vieš, jak na bežiacom páse. Ale povedz nám, lebo my vo svojom fachu sme najlepší na Slovensku, ale ty... Kým neprídem. Skromne, ale ty si v podstate jeden z najlepších možno aj na svete v tom, čo robíš, čiže predsa len je to, ako dosiahol si trošku viac ako Kubo Gulík, ale... Trošku, ale len trošku. Trošku, ale ako človek toto dosť, ako sa vôbec, ja akože chlapec z Handlovej, čo ani to s tým vysporiada. Dostane sa do Londýna a do Vancouveru a pracuje na najväčších blockbusterov na svete. Povedz toto, tú cest v krátkosti samozrejme, že ako sa to dá? Tak ono nie som jediný v slovách, je to zase, aby bolo treba povedať, že je viac ľudí, aj v Londýne bolo už viac ľudí, aj v Kanade už nejaký, dokonca ja mám študenta v Londýne, v Montreali, dneska ďalšieho študenta v Nemecku, čiže to nie je už také výnimočné, vtedy to bolo možno trošku viac, keď som išiel ja na školu 2008, tak to nebolo úplne bežné dať za školu 1 000 000 korún, čiže bolo to trošku... Ale začal si Photoshopom, akože tak Photoshopom... Áno. Ja som v 96-7 začal Photoshop a 3D Studio Max. Pokračuj. A tak som sa s tým hral, až kým som nešiel na vojnu. Vojna to trošku prekazila, potom som šiel do Bratislavy, tam som robil grafika v novinách na Bajkalskej, hneď nad Jožom Rážom, čo mal tú predajňu motoriek. Ja, nehodu. tam som robil noviny grafika a potom som išiel nejak do Čiech, potom do Anglicka kvôli zarobeniu na školu do Austrálie pôvodne. Ale keď som už bol v Anglicku, tak reku, nebudem chodiť do Austrálie, keď som v Európskej únii, tak som išiel do Londýna do školy. Hmm. A prvý taký ten... Došla tá prvá, tá ponuka, na čo došla ponuka, na ktorý? Ono to bolo tak, ja som skončil školu 2008 september a som ako keby mal, vieš, vtedy bola kríza najväčšia, vtedy vypukla kríza v celom svete a ja som skončil školu, takže som všade, kde som si posielal v Londýne prácu, ako keby CVčka a prácu moju šouril, tak to nič. No tak som potom hľadal India, našiel som štúdio v Prahe a tí hľadali ľudí, tak som išiel do Prahy, som sa presťahoval a potom som bol v Prahe rok a pol a potom som išiel do Londýna na Pirátov na nejaký 3/4 rok a potom zase naspäť do Prahy, zase na Saxánu dvojku, potom zase naspäť do Prahy, do Londýna. Na Lincoln, na Gravity, diktátora som odmietol, to nič. Diktátora s Boratom? Hej, toho mi ponúkli ako to, čo si druhé. A prečo si odmietol, povedz. Vieš dovoliť? Oni mi dali Gravity a to som tiež odmietol, lebo som nemohol ísť na viac ako 3 mesiace kvôli tomu, že sme čakali dieťa. Aha. Takže ja som, keby som sa vrátil po tých 7 mesiacov, už by malo dieťa 2 mesiace, čiže to nič. Takže som povedal, že iba tak 3,5 mesiaca, to mi ponúkli toho Lincolna, to som povedal, diktátora. To som povedal, že to nebudeme robiť také veci. A to ma nebavilo. Proste z princípu som vedel, že to nič. A potom mi povedali, že OK, že radi by sme, ale ako by si prišiel, tak máme tu jeden projekt, ktorý je tajný. Nemôžem ti povedať, aký musíš podpísať zmluvu, ale že to je... Teraz už môžeš, dúfam. Známeho režiséra. No a to bolo práve pre Spielberga a Lincoln. A to bolo super, to bol perfektný projekt. A to máme aj nejakú fotku z toho Lincolna, nie, Danko? Ja nájdem fotku možno. Ináč, Lincoln je super. Robil si aj efekty do knihy, čo len do filmu?
Tam je kniha. Najprv bola kniha. Hej, však áno, áno. Knihu som čítal, je to super. Aj film som. Ešte neviem, ja som to pozeral iba raz, mňa to nebavilo. Podľa skutočnej udalosti. Ten človek? Nie. Čo Lincoln loví upírov, to je podľa skutočnej udalosti. A toto, áno. A ty si nerobil tohto lovca upírov? Nie, ja som robil toho reálneho. Reálneho. Lebo ty, a čo si tam mal na starosti napríklad? Jediné dva zábery z modrou oblohou sú moje. Hej. Ostatné všetko pochmúrne. Vlastne ty si v Photoshope tú šedú oblohu iba vymodril? Ne, ja som tam vymenil budovu. Tam ten Capitol Dom. Ten dám na obrazu. Celá sa prerábala. Ona bola natočená úplne niekde inde. Iba taká kvázi kulisa, ale nie kulisa, ale taký proste dom, ktorý sa na to podobá, ale je úplne iný. Oni tam postavali a my sme tam vkladali dáv ľudí, čiže ja som mal 3 natočené také tejky, rôzne davy ľudí a ja som ich len premaskoval a spájal. No a potom som tam maskoval 2 týždne vyhadzujúce klobúky do vzduchu. A... Dobre, ale toto, ako hovoríš, tak to je, je to ťažké samozrejme, ale toto už je taká mechanická robota, akože keď 2 týždne iba vyhadzuješ klobúky. To je mechanické niekedy, tak ale ja som mal vtedy pár rokov praxe. Čím máš viac praxe, tak tým máš lepšiu pozíciu, tým ako iné veci, tým menej klobúkov vyhadzuješ. Ja tam dám ten obrázek, nech ľudia vidia. Ale veľká časť bola aj samozrejme integrácia tej budovy. Tam sa hralo, tam tento záber mal asi nejakých 48 verzií, ako keby takých art, že ladíš do zelena, do modra, hej, svetlo, zľava, správa, neviem, tiene, zosvetľuješ tmavo ešte, že tam sa hralo aj s týmto, plus tie klobúky, to sú také povinné veci, čo tam musia byť urobené správne. A to je, kto hral to? Daniel Day-Lewis hral jeho? Či kto to hral? Áno. Hej. Hej. Áno, ten, čo hral toho Mohikana. Áno. No, tak to je Daniel Day-Lewis. Ja už vidím ten záber. Aha, čiže tam to bol originál a tam, a toto si urobil ty. Hej, to si dostal 3D render budovy, ktorý potom ešte oni vo Photoshope trošku napaintovali, také detaily tam, ktoré nejdu v rendery spraviť. Taký paint over sa to volá. A potom dostaneš, ty to dáš do pohybu, lebo to bolo v pohybe. Tento záber bol statický, ale ten predtým bol v pohybe. A potom to farbíš, kým to nesedí jednak jedne a potom tam vrátiš tých ľudí z iných záberov natočených, premaskuješ a potom tie hrany ladíš. To je najdlhšie trvali, tie hranky. Ono možno ako tí, čo pozeráte teraz, toto je fotka. Toto teoreticky už na Photoshope nejaký viacej skilled vie urobiť, ale on to, chlapec to mal v pohybe, to bol film. To bolo jasné. Po Photoshope to vie už kde kto spraviť, to je nič. No, to hovorím, že koľko stojí tá tvoja škola, sa pýtajú? Moja škola stojí na jednu splátku, lebo mám také možnosti, že viac splátok. A týmto. Ale čo učíš najprv, povedz? Učím compositing. Vizuálne efekty, compositing, základy. Tam sa rozoberá matematiky, pixlov, ako sa spravia pixle, blending mody nejaké. Nemôžeš to nejako lepšie predať? Matematiky, pixlov nebolo. Fotomontáž v pohybe. Á, tak to už hneď. Nám stačí spomenúť fotomontáž. Fotomontáž a už máš základ. Fotomontáž v pohybe, skoro 200 hodín lekcií a vrajím, cez 20 študentov už má robotovo 15 minimálne. A robili Avengers, robili Mandalorian, ten nový seriál robili. Star Wars, no? Star Wars som ja robil, ale no hej, Star Wars je ale tiež seriál, len to jasné. No. A Terminátora dokonca robili niektorí študenti, takisto ako ja, ten toho istého, čo bola veľká sranda. Ja som robil tu, oni robili v Prahe, čiže... Dobre, ale povedz nám, že lebo tuto ten Lincoln boli dva zábery vyhodzujúce klobúky, ale také, že naozaj je tam dlhšie teba, že svoju prácu vidíš, že kvôli tomu ideš do kina, lebo že aha, počkajte si na tých 3 sekúnd. Hej, tak to je. No, ako, že iný film, kde bolo viac tej práce? Áno. Na čom si sa najviac namakal? Pri čom si strávil tak najviac času? Že čo bolo najviac roboty? Najviac roboty... Guardians možno, ale to nebolo, že najviac robí, to bolo tak, že najlepšie to ako keby išlo. Ja nepočujem Michala. Ja som ticho, ja ťa počúvam. Nič. Ja som, sa zdalo, že si niečo hovoril, ale nejako to bolo. No, najviac roboty bolo ako keby na Guardians, lebo tam som spravil si za 3,5 mesiaca cez 30 záberov, čo kto vie, tak to je akože veľmi veľa. Čo si robil na Guardians? To sú Strážcovia galaxie, keby to nevedel. Strážcovia galaxie jednotku, aj teda dvojku, ale jednotku som robil tam hlavne escape z tej väznice Kiln. A tam bola hlavne teda integrácia toho Rocketa a toho Groota veľkého, čiže
všade, kde bolo treba vložiť, tak sme ho vkladali a ja som tam mal. Mal som tam ako ten Quill, ten Star-Lord, či ak sa volá. Star-Lord? No, strieľa do toho hoverbotu a vybuchne pred kamerou, tak to je môj záber. A potom je tam veľa tých roketov, ako keď štartuje tú loď, keď odlietajú, keď utekajú, tak tam ako štartuje, stláča tie displeje, toto všetky zábery. A potom veľa krekých iných. No. Dám to nejakú... Danielko, máme záber? No dávam, akurát aj. Dávam. Ale mňa to taj tak fascinuje, akože ty napríklad ten oheň, to no. Vyrobí... Vieš čo, to je rôzne. Ten oheň konkrétne v tom... Ukáž, Kupko, ty vieš, ako sa vyrobí ten oheň? Oheň? Ja, pozeráš na mňa, akože však to by mal vedieť. On je v kuchyni, zapáli sporák. Ja ti spravím oheň, keď chceš. Adventný her, oni veniec urobíš tých horákov, ale... No to máš rôzne, že buď je to tak, že je oddelenie, sa volá, že FX, FX, hej, ako... On reálne nedrží ten zapalovač. A oni to simulujú, alebo to máš potom natočené zo štúdia, na čiernom pozadí. Že dostaneš na čiernom pozadí oheň alebo explóziu, normálne reálne štúdio, napríklad na Barandove alebo niekde v Londýne. A oni si to ako... dostal hotovú explóziu, len si ju vložil do toho, do tej lode vesmírnej, aby vybuchla? No to je trošku povedané, skrátenie, zjednodušenie, ale v princípe tento záber bol tak urobený, že ja som si našiel explóziu z databázy. Každé štúdio takéto veľké má svoju databanku takýchto elementov ako keby a rozdelenú po kategóriách, vieš, že iskry, ohne, dymy, hmla, hocičo možné. Keby som ťa zadal úlohu teraz, že máš urobiť ako Dankovi horí hlava, alebo exploduje hlava, koľko by ti to trvalo? A chvíľku by to trvalo, ak to má vyzerať reálne, ale dalo by sa to spraviť. Akože rýchlejšie a lacnejšie to spravíš naozaj. To je pravda. Ale počkaj, ja to... Asi je lacnejšie. Ja to len túto trošku stopňam, lebo Slavomír hovorí, on sa pýtal, že koľko stojí tá škola, že krásne sa to počúva, ale že furt nepočul ešte cenu, aspoň orientačne, že aby vedel... No, odskočili sme, lebo sa ma pýtali iné veci. Škola stojí 2600 plus DPH. Ja to tak udávam. Takže 3120 eur. Ale koľko na jednu splátku? Na deň? On trvá na deň. On trvá koľko chceš. On je online a on je stávaný na 13 týždňov po 5 dní. Čiže ako keby 65 dní to má. Ale ty to môžeš robiť ako chceš. My to máme takú online appku, taký čak YouTube svoj naprogramovanú. A ty len si to púšťaš ako chceš. Čiže keď to stíhaš, môžeš 3 dní za deň pozrieť, vieš. Alebo niekto pozerá, že jeden deň 5 dní. Čiže to je na každom, aké tempo zvolí, či to má popri škole, či to má popri práci a tak. A na konci, čo keď to absolvuješ, tak ty sa mu prihovoríš a alebo... Na konci... A jem grúd. Sú Japonci. Na konci... Sám není koniec. Ja nemám práve, že koniec v tom kurze, čo je zaujímavé, lebo ja niektorými študentmi, ktorí sú tam už 3 roky, tak stále každý deň komunikujeme, vymieňame si nejaké informácie, máme svoju skupinu, kde riešime tieto veci a keď niekto potrebuje poradiť, tak mu tam všetci 50 alebo 30, alebo kto sa zapojí, tak poradí. Čiže my to máme takto robené, ako keby, aby sme sa tak podporovali, zlepšovali, šovrili, ja im vždycky postiem nejakú vec, keď nejak ma napadne alebo niečo vymyslím. Čiže to je taká komunita, preto sa to volá, že kompozitív, lebo sme takí, že pozitívni. Ale aj sa naučíte. V dnešných časoch nie je moc dobre, ale dobre, pozitívne. Snažíme sa. Treba dúfať a nezúfať. Danko Čistý má zaujímavú otázku. Ja mám otázku? Prihlási sa, keď bude mať. Dobre. Ale popri tom, ako si robil tie filmy, si sa stretol aj s nejakým akože s reálnym hercom, ktorý tam hral napríklad v Guardians s niektorými tými hercami, že prišiel za teba a povedal, že dobre si to urobil, alebo že počúvaj, nejdeš na jedného Carlsberga, či čo to tam piete v tej Kanade. Oni možno podľa mňa tí herci ani nevedia, že niekto, že sú tam nejaké efekty? Oni si väčšina nevie, no nie, že nevie, ale väčšina to berie ako samozrejme zasi. Ale musím povedať, že mohol som vidieť, mal som tú možnosť vidieť, ale zmeškal som ju dvakrát, aha, alebo trikrát. Raz, keď som bol v Londýne, keď sa práve robil Guardians, tak tam bol Tom Cruise kvôli Edge of Tomorrow. Nestihol som ho. Bol som niekde inde, v inej časti budovy. To musíš inak prezentovať, že Tom Cruise nestihol teba. No, veď,
To je jasné. Lebo točí úplne iný film, úplne niekde inde. Potom to isté bolo s tou herečkou z Doctor Strange a OKJ, taká tá holohlava, neviem už presne, ako sa volá. Tilda Swinton? No, tak tá bola v štúdiu, ja som bol akurát na obede a potom... Ročí sa šiel nažrať. A potom, ale naozaj, ja som na ňu čakal, ona potom nejak meškala, tak sme išli na obed, ona akurát vtedy prišla. A potom bol Aquaman, Jason Momoa bol v štúdiu priamo tiež, keď som bol na materskej zase. Čiže smola. Trikrát smola. Ale stretol som tu Zoe Saldana, tu práve z Guardians a zo Star Treku. Gomoru. Tu som stretol vonku, tuto na ulici, keď sme išli, bola s deťmi vonku. Ona má, myslím, že dvojičky, alebo také malé dve deti mala. A si prišiel, že počúvaj, ja som robil ťa zelenú. Ako, to bolo akurát tesne, potom som išiel potom práve robiť s ňou Star Trek, asi pár mesiacov na to, alebo pár týždňov. Nie, ona tam bola s nejakým partnerom a s deťmi, takže to nič. Ja si nechcel robiť, lebo si myslela, že si nejaký úchylný tento... No, nepatrí sa to úplne v Kanade, to nie je úplne ideálne. Ale však Gomora to je sestra Sodomy, nie? Oni sú s nimi zábava s obi dvoma. Sorry. Otázku si nemal, Danko, ale poznámku minul. Počuj, ešte na YouTube sa kto si pýtal, že koľko máš rokov, že či ešte stihne, že len aby vedel, že či, počkaj, mi sa to stratilo, že či sa stihne vôbec vyskylovať vo VFX? Či zle hovorím? Dobre, však VFX to sú tie triky. Áno, dobre som povedal. Že Už takto, že koľko má rokov, že či mám ešte čas vyskylovať si VFX? Takže nikdy nie je neskoro. Nikdy nie. Ja som mal študenta, ktorý mal 46 jedného nedávno. Alebo nedávno. Takého starého? Talent ten chlapec nemal, ale peniaze áno. No. Nie, práve, že to bol človek, ktorý si to zobral ako takú osobnú challenge. Že to chcel. On to nerobil kvôli tomu, aby zmenil prácu. On má pomerne dobrú pozíciu. Sú niektorí rodičia, ktorí ako aj na YouTube som to videl, ma to fascinuje, nejaký otecko, ktorý tiež sa živí VFX efektami. A robí... Mám 37. Prosím? Že mám 37, som nepovedal, pokračuj, prepač. No Miško, a teraz sa cítiš starý, však. Prečo, ja nemám vek. Čo by som sa stalo? Nie, ty nemáš vek, ty máš starobu. Keď sa pozrieš na mňa, to je jeden... Oni, ja by som mohol hrať aj Star-Lorda. Aj v troji. Aj troji. Krstného otca. V trojke. Ale taký otecko je, ktorý tiež sa živí VFX efektami a má deti svoje a robí im doma také tie efekty, šelijaké, že skáču cez hlavu. Ty nerobíš tieto také, že iba sa hráš a robíš tieto akože zosrandy efekty? Nerobím, nemám na to čas. Ja sledujem, videl som nejaký pár videí, ale nedá sa to robiť. Školu založil 3 roky, mám školu, tej sa venujem naplno, teraz anglickú školu začínam zakladať, respektíve robím na nej už rok. Angličtinu učíš? V angličtine bude tá istá škola, ja to robím na novo väčšie a plnšie. Nebude to mať 13 týždňov, ale bude to asi 30 týždňov. Čiže to bude taký trošku overkill. Každý bude efekty robiť potom. Teraz som podcast založil práve cez koronu, aby som sa nenudil ešte úplne, takže to s deťmi efekty to nestíham nejako. Rozumiem. Povedz, že najlepší film s najlepšími efektami, že si, keď si to pozeral, že Pane Bože, toto ja by som tiež nevedel ešte. Všetko viem. Vidíš? Ale počuj, dobre, nejako, že nie, že... Ja, ale to je strašne, vieš, také povedať, že aký, ale... Že si skoro odpadol, keď si to videl. Planeta opic, trilógia, to bolo, že masaké. To... Ktoré? Ešte raz? Planeta opic. Nová Planeta opic. Planeta opic je super. Tie posledné, áno, tá trilógia. No nie, tá stará. Ale ináč, ako decko som si prčal na tie staré. Ale toto sa mi strašne páčilo, že... Nie, to je mega, to je... A vieš, prečo to je tak dobre, to vyzerá? Lebo sú to tvoji žiaci. Nie. To je ten Sudek. Ale nie, kamaráti mi na tom niektorí robili, ale... bývalí kolegovia, ale čo som chcel povedať, že tam to dobre natočili. Že keď nepoužívaš efekt ako primárne, ale ako sekundárne, tak je to skvelé. Vieš, že keď dobre natočíš a potom doplňaš efekty, tak je to oveľa ľahšie, ako keď to natočíš na green screen a všetko vkladaš. Tam tá realita sa veľmi ťažko vytvára. Oni to natočili tuto vo Vancouveri, než natáčali Planetu opic. My sme boli na tej pláži, čo je na ostrove, tuto Vancouver Island, aj tuto za mestom.
bolo taký veľký set a tam to celé ako keby urobili, že aj v lesoch, aj tu, to opevnenie bolo tu postavené. Čiže oni to natočili reálne a len tie opice vkladali a tým pádom je to, nechcem povedať, že jednoduchšie, keď pri tej animácii je to akože brutálne náročné, ale oni to majú zmáknuté, to štúdio, to robilo novozelandské štúdio, práve kam by som ešte možno naposledy, keď tak išiel. Nerobia teda tí istí, čo robia potom aj Pána prstenov? Hobbit. To je tí istí, to sú tí istí. To je iba jedno štúdio tam, no. Avatar, Pán prstenov, Hobbit, King Kong, ten čo bol 2000. Jurassic Park. Nie, Jurassic Park nerobili oni, to robilo ILM. Čiže podľa teba tá Planéta opíš, že to je ten film, že akože s najlepšími efektami, tak akože čo ťa, že... No tak, že mi skoro chcel plakať, no. Hej, aj mne, a to nerobím efekty, ale... Nie, ako vážne, to bol film, že koniec. Ale ja presne preto ja som to nevidel, lebo ja nemám, keď sa ubližuje zvieratám a ja som túto trojku nevidel. Ja defekty občas. Oni sú všetky tri, ale dobre, to je celá trilógia, brutálna. To predtým som videl, ale už vtedy sa mi to nechcelo pozerať, lebo proste som mal pocit, že zviera tam sa ubližuje, aj keď sú počítačovo urobené. Ako však potom prebrali moc na planéte, to si musíš, to práve že máš takú satisfakciu, že zrazu vidíš, že sa to obrátilo proti ľudstvu. To som vždycky chcel, aby opice zo všetkých. Ja mám držať opiciam a ne ľuďom? Tak zrazu, tak čo ti vadí? Vadí ti, že ľudia týrajú zvieratá a potom, keď sa zvieratá zoprú, tak čo chceš? Chod na Mars. Zvieratá môžu byť, ale nie opice. Čiže opice alebo Danko. Hej, a počuj, vidíš, tu je dobrá otázka. Ja mám teda sledovať YouTube, ale som akurát na Facebooku, že Gabika sa pýta, že čo vravíš na Irishmana? Na to som mal pohovor práve. To bola taká sranda, že ja som mal celý pohovor na Irishmana v apríli minulého roku, presne pred rokom. Aha. Na tom som dúfal, že ma nedajú, i keď to tak vyzeralo, že ma dajú. Nakoniec ma dali na Terminátora, čo som teda ako keby uvítal potom, keď mi poslali kontrakt. I keď som vedel, že ten Irishman bude brutálne vyzerať, oni to chalani všetci vedľa mňa robili. Ja som sedel na Terminátorovi a všetci okolo robili Irishmana. Vtedy oni tam vymieniali tváre a doplňali. Hej, no, že pre tých, čo náhodou nepoznajú Irishmana, to je film, kde vlastne sa omladzujú postavy, kde vlastne Robert De Niro hrá zrazu mladého, a ešte ten druhý, neviem, kto tam je ešte. Joe Pesci a hrajú zrazu mladých. Čiže to je ten efekt, ktorý tam... Ono to niekde, ale iné, to nebolo, nezačalo to niekde tým Benjaminom Buttonom alebo niekde? Že... Začalo to trošku s tým už. Ale to je maličko proti tomu, čo teraz je v tom Netflixovom Irishman. Lebo tam robili 4 ako keby fázy. Oni robili 4 rôznych vekov, asi okolo 30-ky, okolo 40, 50. Bolo fakt náročné. Ja som čítal o tom, to je náš sranda, že rozhovor s Robertom De Nirom, že vlastne, lebo však on už ide mu na 80-ku pomaly, a že on sa kvôli tomuto filmu učil zase chodiť, ako chodia mladí ľudia. Hej. On už chodí jak detko, hej, a že sa učil chodiť jak mladý človek. To je na Netflixe, jak je Irishman, tak je tam ešte potom taký bonus, asi polhodinový, kde aj Al Pacino, Joe Pesci, De Niro aj Scorsese a rozprávajú sa o tom filme. A vlastne to bola prvá spolupráca s Scorsese a Al Pacino. Oni nikdy spolu na ničom inom nerobili. A tam je, jak ste to teda, jak si pamätáte, tam je tá scéna, jak je Al Pacino, kde si na chate so svojou rodinou a sleduje, že čo si Kennedy na ňo nadáva v telke a bla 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 bla. A on Al Pacino sa nasere, postaví sa, čo si povie a ide preč. A že dobre, že strih. A Scorsese povedal, to bola prvá scéna s Al Pacinom, ktorú točil. A Scorsese hovorí, že bolo to super, že hneď na prvý take sme to dali. A potom prišli nejakí poradcovia a hovoria, že ale viete, že v tejto scéne má mať Al Pacino, má mať, ja neviem, nejakých 48 alebo 50 rokov a dosť pomaly sa postavil na to, koľko má rokov. Že to museli ešte raz behnúť. A že toto bolo strašne, však film sa netočí chronologicky, ale je to tam všetko porozdeľované. A že presne, že keď išiel De Niro dole schodmi, tak mu povedali, teraz musíš ísť svižnejšie, lebo máš toľko a toľko rokov. Že tam bolo veľa práce aj s týmto. Tam sa to veľa upravovalo ešte, čo som videl, tak normálne museli stenčovať krk, úplne brucho. To sú veci, ktoré tam není vidieť, lebo oni síce zmenšia, alebo vymenia hlavu, alebo vyretušujú tie vrásky, ale oni museli brucho, viem, že stláčať, kabát a celé to. To úplne inak vyzeralo. To bolo ako veľmi veľa takej neviditeľnej roboty, čo je, ale akože zaujímavé tiež, len nekaždý to. Ale ešte tam spravili, lebo to bolo rozmedzi, ja neviem, asi nejakých že 20-30 rokov alebo tak nejako cca. A
ale bol tam jeden záber, kde De Niro rozprával nejakú príhodu z vojny a tam on bol ako zastrelený nejakých dvoch vojakov, ktorí si vykopali svoj hrob a tam bol, že strašne mladý, no však v tej uniforme a v prilbe bol celý zakrytý, takže to bolo v pohode, ale tú tvár, tak keby ho vystrihli z Krstného otca dvojky, kde hral mladého Corleoneho, Vita, tak úplne sa na to pozerám, že wow, že to je dosť... A vieš, kde, Kubo, to ešte podobné bolo? Ja si spomínam teraz v niektorých tých Avengeroch alebo Iron Man, kde Robert Downey Jr. stretne toho svojho mladého. Že taký záber je, že je tam... Samuel L. Jackson teraz mal v Captain Marvel. Aj tam bol podobná... Teraz sa to deje aj. Ale Vlado, tu je otázka na teba odborná, že čo hovorí Vlado na nový trend na miesto green screenu, real-time natáčanie s pomocou Unreal Engineu, LED Wall a Mandalorian? A? No, ja som teda nie úplne to zastanca, úprimne poviem, ale podľa mňa je to niečo, čo sa môže preniesť možno do reklam a do nejakých takých komerčných sfér, kde sa to natočí na jeden krát, alebo je to OK. Problém s týmito stenami, to Disney začalo keby... jedno z prvých, ktorí začali používať práve na tom seriáli Mandalorian, je, že tam nemôžeš ako keby meniť. Green screen, výhoda celej podstaty je, že môžeš čokoľvek meniť, lebo tí filmári nevedia, čo chcú. My keď dostaneme častokrát green screen, tak oni nevedia, čo tam bude, či to mesto bude horeť, alebo bude dymieť, alebo či bude zelené, modré, oni to nevedia. To my im navrhujeme, oni to len schvaľujú. Čiže oni ako keby, keď to natočia už s tým, tak strácajú schopnosť meniť to. Čiže oni sa musia zmeniť tým, že musia vedieť, čo chcú, to je prvá vec. A keď to teda natočia a potom to budú meniť, tak my to budeme musieť potom ručne maskovať, čo ešte horšie ako kľúčovanie. A to sa stalo teraz na tom Mandalorianovi, že oni tie obrazovky nemali taký ten punč, vieš, taký ako by kontrast, že tá biela slnko a tak nebolo také biele, tak museli najať tým nejakých mladých, čo to maskovalo a všetky zábery, alebo tie, čo boli to treba, a museli to zosvetľovať, robiť tam takú tú, ten brightness, taký, vieš, ten dynamický rozsah trošku lepší, aby to nevyzeralo tak matne, ako display, no. Čiže, tu ešte ďalšia otázka, že čo to máš na tom tričku CMP, sa ľudia pýtajú, lebo vyzerá to ako Run DMC, ale... Kompozitív, hej? Sa pýta Dušan Pavlík, to je Vladová firma. No to je môj brand. To je jeho brand. Niekto píše, že to máš, že civná mozgová príhoda. No, to má možno, no. Každý si to môže preniesť, na čo ho chce, veď. Alebo dobre, alebo presný opak, že si pozeral na to, že ešte šmaria toto za tie milióny, tak to zle. Ozaj, no? Je? Sú nejaké také filmy, ktoré si si povedal, že to? Sú. A pamätáš, Kubo, ten stará múmia, kde hral Dwayne Johnson, oný rok, čo stále ukazuje, jak sa zmenil na toho oného škorpiona, že to je urobené fakt, že za $5.5. No, nepozerám, také ma nebolo. No, ale pozor zase, to treba brať ale v kontexte. Tá múmia konkrétne, hento je dvojka, myslím, kde príde ten kráľ škorpión, múmia jednotka je špecifická v tom, že tam bol prvýkrát urobený CG postava dotyk s reálnym hercom. Tam tá múmia v tej jaskyni, keď sa prvýkrát prišla tá herečka, ona sa aj dotkla. To bol prvýkrát v histórii, kedy CG postava sa dotkla herec. To bolo King Scorpion. Toto bola múmia 2, ale on tam bol na konci v tej ako keby, keď ho chcel zabiť tej múmii dvojke, v tej pyramíde, tam niekde, neviem, vyzeralo tak Mexiko. Dobre, ale nemyslel som toto, ale teraz tých nových, akože už nových fakt blockbuster obrovských. Ono teraz sa to robí na kvantitu. Vieš, teraz prechádza doba, že oni nejako okolo roku 2005-2006, myslím, že keď bol Vojna svetov so Spielbergom, tak ten film, na ňom dokázali, že sa to robí rýchlejšie. Dovtedy sa robil film tak rok a pol, dva možno v postprodukcii a on mal nejaký taký krúty deadline, že 6 mesiacov asi a to štúdio ILM, Lucasfilm, to dokázalo spraviť v tom čase a tým iba dokázať, že sa to dá a tým pádom všetci to začali skracovať. Čiže si tak trošku upletli sami na seba bič. A odtedy sa to skracuje a tým pádom aj tá kvalita ide trochu dole a ťažko povedať, že ktorý je taký zlý. No, oni veľa kritizujú napríklad Justice League, čo som ja robil, Supermana, aj tú pogumovanú tvár, ale oni keby videli tie natočené zábery, ako vyzerali, ako ja som ich videl, denne, tie zelené pozadia Supermana, a keď ho dotáčali, oni keď už prišli s tou požiadavkou, že ideme pretáčať Supermanovú sekvenciu, to ja som myslel, že puknem od smiechu. Veď to bolo psycho. A čo si oni vymysleli? Oni totiž to si vymysleli 3/4 procesu, že idú na novú sekvenciu meniť. Veď oni zmenili režiséra vtedy, lebo jemu zomrela dcera, tomu prvému pôvodnému Zack Snyderovi. Čiže veď ľudia to berú, oni niečo vidia, ale oni nevidia kontext toho a nevidia, že prečo to tak je. To je strašne komplikované. Tak preto akože teba sa pýtame, vieš, že ty,
aj poznáš pozadie, že či sú nejaké filmy, ktoré by si povedal, že a nie, že sú zlé, ale že toto sa mohlo dať lepšie. Že... Určite, vždy sa dá. Vo filme funguje tak, vo VFX, že good enough. Že musíš určite do fáze povedať, že je to OK a poslať. Vždy sa to dá vylepšovať. Hej. To je základné pravidlo. A nikdy nie je dostatočne dobré. Iba ten čas, koľko máš. Hlavne, keď máš 6 mesiacov na to. Robil tam, si aj Harry Pottera si robil nejakého. Tam som pomáhal nejaký mesiac a pol. Robil niečo. Čiže ty to vedáš akože na to, koľko času si strávil na tie filmy? Hej. Vždy, keď povieš, že to som robil 3 mesiace, to mesiac. No ja si vážim veci, ktoré som robil dlhšie. Primárne, alebo viac záberov. Lebo ja viem, že čo som na tom primárne robil, ale preto ja Gravity beriem iba tak ľahko, lebo tam som pomáhal 2 týždne. Na čom si sa narobil najviac v živote? Okrem toho, že máš deti. V hoteli? Nie, srandujem. Neviem, ktorý film taký ťažký, teraz počkaj, narýchlo. Pikachu nebol úplne ľahký, ale teraz si v pohode. Skyscraper bol strašné. Skyscraper, to je rock tiež. Hej, to bol normálne doslože peklo. To som ešte také peklo nevidel. To tí klienti vôbec nevedeli, že čo chcú. Oni nám natočili iba zelené pozadia a každý ten záber mal ako keby že 10 alebo 15 stejkov z rôznych úhlov. Neviem, kto si ten film videl. Ja som ho videl. On skáče z jedného, to bolo tie dva veľké mrakodrapy, on je požiarník a nikto ho nepočúva štandardne a to vypuchne a on potom zachraňuje všetkých. A potom na konci je taká scéna v tom observatórium tej guly, že Pearl. Ako keby taká gula v hube toho draka. To je taká budova v tvare draka, na vrchu je taká gula, to vyzerá ako observatórium. A my sme mali celé vytvoriť, ale oni nikto nevedel, ako má vyzerať. Čiže nám dali iba zelené pozadie a povedali, že chceme tu mať také displeje vysúvacie, ako také skoro až Samsungy, že zo zeme, také dvojmetrové, sklenené, a na nich budú títo herci z iných uhlov, z tých rôznych takeov, a správte to tak, aby to vyzeralo cool. A to bolo celé. A ty vymýšľaš a triafáš sa do ich vkusu. A oni ti potom povedia, OK, tak tento posunte o 5 cm ďalej, tento otočte, tento posunte, tam vymente. No a taká, bola to veľmi náročná vec. Tu je taká otázka zaujímavá, DC alebo Marvel? Hej, to som sa chcel aj spýtať, že či ako to ty vnímaš, že či tam... Ja ako obyčajný divák, Marvel mám radšej, lebo DC čo má okrem Batmana a Supermana, ja ani neviem. Ja osobne DC, samozrejme. Ty DC, aha. Nie, ja nemám rád Marvel kvôli tomu, že nemám rád ani Disney. Ale to je môj osobný pocit z rokov praxe. A tak. Ale za paradoxe som robil viac Marvel filmov, 3. Ale potom ďalšie som už ako keby nevyhľadával. Som sa snažil nerobiť na nich, keď som aj mohol môcť robiť na nejaký Avengers alebo tak. Som už veľmi nechcel. DC mi príde veľmi, hlavne ten Nolanov, tá Nolanová trilógia, tá je top. To je ďalší film, ktorý by som ti povedal po Planete opäť z Nolanová trilógia. Hej, tie boli super. To je neuveriteľné. Má teraz nový film. Bude mať ten. Nebude to už Batman, ale bude to dozadu ide. Nebude to už Batman, ale bude to, že Batman po korone, takže sa to bude volať, že The Batman. The Batman. Vyzerá to super ten film, taký jak Inception. Áno, jak Inception, áno. Áno. Ale čiže akože v dnešnej dobe už sa akože tieto hollywoodske filmy nerobia so zlou grafikou. Ale robia, tak to je vždy o tej kvalite, vieš, o tom, ako máš na to čas a ľudí. A ako to menia, to je úplne najdôležitejšie. Ja som počul príbehy o tom, ako na Hobbitovi menili zábery, že 2 dní pred deadlineom. Kompletne ho menili. A to bola taká kontroverzia, ten Hobbit, že to bolo strašne, no, také na knap kvázi, že to bolo až šťastie, že vôbec to nejako vyzerá tie filmy, aj keď ako podľa mňa kvalitou išli dosť nízko proti Pánovi prsteňov. To sa ti iba zdá, podľa mňa. Akože sú nekvalitnejšie, na prvý pohľad pôsobia, tak súhlasím, ale zároveň sú tam náročnejšie efekty a oveľa kvalitnejšie spracované. Keď si pozrieš Pána prsteňov, tak tam bol nejaké pozadie, vieš, nejaká hora, láva, bol tam ten gloom, ten bol super, to je o tom nič, ale v tom Hobbitovi oveľa náročnejší počet mi príde efektov. Pritom to robilo to isté štúdio, tí istí supervizori, že horšie to by nemôže, ale oni to natáčali blbo. Oni to natáčali, mám pocit, na redky, ja neviem, či nie, že až 48 frame za sekundu, a ono to potom kazí aj dojem, keď to točíš tým high frame rateom. Neviem, neuznávam moc tie redky a hen tie veci.
Počuj, ešte vieš, čo sa mne strašne ľúbilo? Jak sa volá Peter Jackson? Dobre hovorím, režisér, čo on natočil, čo to natočil? Pána Prstenov. Pána Prstenov a tieto veci. A on spravil ten dokument o prvej svetovej vojne. To je niečo také, že... Jak to som videl niečo, no, to som niečo videl. Už sa nepamätám. Ono sa povedal nejaký, že tí, ktorí sa už nevrátia, alebo niečo podobné. A on pozbieral zábery z prvej svetovej. Reštauroval. Hej, a teraz si vymyslím, že... Blbosť možno poviem, ale vymyslím si, že za sekundu v tých starých záberoch vyšlo koľko, že 17 frameov. Hej, príklad hovorím. Možno hovorím blbosť, ale príklad. A oni vlastne tam doplnili nejaké dve alebo tri, tie farebné, aby to malo teda aj tú reálnu rýchlosť, lebo preto tie čierno-biele veci, tie staré sú také zrýchlené, lebo že tam je menej tých frameov, či čo. A oni to vlastne takto ofarbili a plus on ešte našiel ľudí, ktorí odčítavajú z úst a to, čo boli v tých záberoch, čiže keďže to bolo bez zvuku, tak oni tam ešte potom nadabovali tých ľudí, čo tam rozprávali a to aj, že keď vedel, že v jakom kontexte, odkiaľ sú tie zábery, tak spravil taký dokument, že vlastne ty ako keby aj počuješ tých ľudí, tých vojakov, ktorí tam niekde sú v zákopoch, ako rozprávajú, čo sa bavia a je to, že reálny záber a zrazu prvú svetovú vojnu vidíš inak, ako keď ju vidíš z takého z toho zrýchleného čierno-bieleho pohľadu. A tam je to, že ono to má hodinu a pol a prvých 20 alebo 23 minút to ide normálne, že čierno-biele a zrazu príde taký prestrih, kedy sa to zrazu zafarbí, spomalí a odtedy celý, a od tej doby potom ide celý film na farebno. A je to, že fakt, že krásne, je to skvelý, skvelá. A možno už bohatí nevyužívali nejakú umelú inteligenciu, nie, lebo sú niektoré také veci, plagíny na... Je to ale možné. Neviem. To možno robili manuálne, to je strašne roboty, ale to musí všetko vymaskovať a v rôznych častiach, aby si to potom vedel farbiť. No. Tých prirodzených, rozdiel na tie prirodzené podľa farby je keby kusy, je, že ruka zvlášť, dláň, oblečenie, klobúk, všetko. To je strašne veľa práce. To je, a ani to nevieš rozoznať. No a toto sa, že ako sa to robí, keď máš čierno-bielý záber a teraz ho idú okolorizovať? Že na základe čoho? Na základe toho odtienu vedia oni, že aká to je farba, alebo to len proste z historických prameňov, že teda dobre, on mal mať... Strom je zelený aj v 1900... Áno, hej, to mi je jasné. No ja sa aj nebol zelený. Ale... Ja mám takú apku, že Colorize čierno-biele fotky krásne kolorizuje a takmer úplne realisticky. Tak toto, vieš, napríklad, že niekto má tmavú košelu a teraz na základe toho odtienu sa vie, či je to nejaká červená, modrá, alebo či nevieš, ako to funguje. Ono to pri čierno-biele fotografii sú nejaké pravidla, že si môžeš aj ty sám skúsiť na fotiaku dať si filter nejaký a ono ti to čierno-biele, ale s nejakým tým ono ti to spraví inú, napríklad červenú košelu ti spraví pod inými filtrami inú. Bude raz svetla, raz bude tmavá, závisí, aký filter tam je. Je možno, že niekto sa na to špecializuje, vie to. Ja by som to robil podľa oka, že by som si povedal, čo tam chce mať a nafarbíš to cez tie masky a potom budeš taký blending mode, ktorý to namixuje. A to nie je až také ťažké, len ten pohyb zachovať, aby tie masky neplávali. Že keď sa to pohybuje, tak tie masky musí držať presne na tých hranách, stále na každom frame rovnako, to je najväčší problém. Na YouTube Peter Bučo napísal, ako sa volá ten film, ktorý som spomínal. They shall not grow old. They shall not grow old. Čiže nenarastú, nestanú sa dospelými. Áno, ale tri otázky, quick questions, Vladimír. Prečo Kanada? No, lebo Kanada bola v tom čase, keď som sa ja rozhodoval, najzaujímavejšie pre mňa pohľadu. Jurassic Park v 93. že má podľa niekoho tu nápi, hovorí, že lepšie efekty, ako majú tie súčasné. To môže tak pôsobiť, ale zároveň sú aj jednoduchšie na niektoré veci. Oni tam robili veľa veci mechanicky v 94. 3. 93. Lebo, tam bol ten veľký, bol myslím, že časti mechanicky niečo CG. Dneska na to pristupujú ináč. Dneska, keď idú niečo takéto robiť, tak stále robia všetko CG. Dneska skoro minimálne, ale nechcem povedať, že nie, lebo sú výnimky, ako je Nolan práve, ktorý robí veľa, že natáča tých vecí, alebo Michael Bay, ale väčšina ľudí to robí CG. A keď to nemusíš robiť, tak to nerob CG, to je základné pravidlo. A preto to niekedy tak fungovalo a iba sa doplňalo to CG. Dneska bohužiaľ sa to dáva všade a veľa. A je to presítené a ono potom... Ale je dôležité, aký čas na to mal ten človek, keď to robí. Ono väčšinou tie rendre dostaneš a za 3 dní už musíš dať výsledok. Čiže na to nemáš toľko času, ako si mal bol kedy. Veľká výhoda bola, že v tom Jurassic Parku to bol dinosaurus. A dinosaura si akože
pravdepodobne nikdy v živote nevidel, čiže ako na tom platne ťa to oklame ľahšie, ako keď povedzme robia, že človeka, ktorého máš zmaknutého a proste vidíš, že aha, tento je robený počítačom, alebo tak rýchlejšie. Hej, no oni ale si narážajú na ten v Jurassic World, ten nový, a tam niektoré zábery vyzerajú blbo, ale to bohužiaľ, lebo oni si stále vymýšľajú väčšie hlúposti. V noci, jazda na motorke. Vieš, ono nepotrebuješ byť genius, aby si vedel, že to je není reálne. Keď tam ide na motorke v noci a vedľa neho bežia nejaké triceratopsy, alebo ja neviem, čo to tam proste, nejaké tie, že 20 dinosaurov, proste to ti povie, hlava ti to povie sama, že toto není reálne. A môže to vyzerá ako chceš. Mne napríklad ale vadili najviac v Irishmanovi tie modré oči. Ináč to mňa tiež vadilo na tom De Nirovi. Neviem, prečo má múdre oči. Ale no, lebo je akože z Írska, čiže tým pádom hej, áno, chceli ale spraviť, že nebude mať hnedé oči, ale mohli môžiť. Ale český film Cesta do pravieku, z neviem, 50. rokov, či kedy to je. To je ešte skôr. To bol nadčasový. Ešte skôr. 40-50 roky. 50, tak nejako to bolo. Tak to bolo akože na tú dobu veľmi podarená vec. Oni to rešpektovali. Ja som práve minulo sa o tom bavil, že s niekým, že neviem, či to bola Cesta do prvého, alebo jeden z tých iných od Karla Zemana, že to je film, ktorý najviac bol premietaný v New Yorku v kinách, že asi 100 kín to naraz premietalo, že to je nejaký historický rekord, to vrejme. Niekdy som to minulo čítal, neviem, či to Chmelár dokonca nezdielal, tak som Eda čítal. Edko. Ja, to je naozaj tento Karel Zeman, však on predbehol dobu, však to on tento Cesta do pravieku a to poznajú v Londýne všade, no, že mne to učiteľ mi ho spomínal. Vtedy však, kde sa snívalo o tom, však vtedy sa iba on Disney kreslil Snehulienku. Ale ešte je sranda, že prečo sa to ako keby nesnaží na Slovensko dostať ako keby znovu, vieš, že, alebo teda do Čiech na Slovensko viac, že oni nejak zaspali na prvej Saxane a jak utopí doktora Mračka a potom Rumburak. A on sa to potom nejako prestalo posúvať a oni začali robiť Star Wars, pričom 40 rokov dozadu ešte oni aj netušili, ako sa to robí. Že ale dobre, veď Tomáš, takisto za komunizmu my sme tu vyrábali Škodu 120 a v Nemecku už bolo Porsche 911. A dober, to je oveľa viacej 911 ako 120, takže to je oveľa lepšie auto. Ja tomu rozumiem, keby ste potrebovali o autách, tak vám poviem hocičo. No ale chápeš, ale 40 rokov predtým my už sme tu mali Lamborghini, hej, Zemana. Čiže o to ide, že sme boli vpredu a potom sme išli naspäť ako keby nejakým spôsobom. No zase. Alebo zastali sme sa, no. A škoda, že tú prácu nenosia na Slovensko. Slovensko je ideálne na to, aby malo práve filmové lokácie, jaskyne, hrady. Však točíš aj, Witcher sa tu točí, dvojka. Ale to je nič, vieš, to je jeden film, tu sa točí vo Vancouveri, že 10 naraz. To je seriál. Pozri sa, my tu máme oteckov, my tu máme rodinné záhradu. A máme tu oného Jakubiska, ktorý točí 10 rokov Bielu pani, či Jakú pani, Krvavú pani. Perimbaba 2. Perimbabu 2 točí 10 rokov. Na to mi robia dva študenti, no. A pozor, na YouTube píše Matúš, že aj Sisa Sklovská predbehla dobu, aj s tým svojím wannabe Elenom Delenom. No, škoda. Mohla by ísť do budúcnosti. Ja keď som ukazoval tuto v Kanade náš zámok, od nás vlastne z Handlovej, však Bojnický, kúsok od nás, tak nikto mi neveril, že to je skutočný. Si myslíš, že to je CG. Myslíš, že to je počítačový. Že ja varím, že to je 20 km od Handlovej. Takže my máme veľa pekný, ako keby lokácie na Slovensku. O tom vôbec by som nepochyboval. Ale tam ešte aj ten servis, aký je okolo toho, že či tie, však ono sa tu malo robiť, len aj korona zastavila veľa, lebo tu mali sa točiť ďalšie filmy, aj o nejakých Drakuloch, aj neviem čo, aj ten Zaklinač 2, celý seriál sa má točiť teraz najmä na Slovensku, neviem v akom to je štádiu, lebo točili tu väčšinou v Polsku, tu pri jednotku, tú prvú sériu. Ale točí sa, len ich nemá kto privítať až tak, lebo však napríklad v Budapešti sa točí strašne veľa. V Maďarsku sa veľa točí, to som chcel povedať, tam majú úľavy na dane, to preto sa tam točí. To je podstatné, aby tam boli, kde sa točí úľavy na dane, oni nebudú točiť nikdy, kde nie sú úľavy. Aha. Aj Vancouver je tu preto taký, že tu boli veľké úľavy na postprodukciu aj natáčanie, možno 40%, že ja teraz nechcem povedať hlúposť, takže to berte z rezervou, ale v princípe to nejako tak bolo, že povedzme, že 100 miliónov dolárov produkcia išla minúť, oni, kanadská vláda im dala 30 alebo 40% z toho naspäť hneď,
Takže takým nejakým spôsobom fungujú tie ich subdivisions, alebo ako to volajú. Ale už to teraz znížili, takže teraz už trošku odchádza práce práve z Vancouveru a ide do Montrealu, kde Montreal zase zvýšil. A Austrália teraz dala dokonca, že 55% alebo 50%. Lebo však ono je to reklama pre tú krajinu. Aj. Je to. Až taká, že je možno až nechcená. Keď na Novom Zelande si ťaž musíš. Posledný film, čo som videl, bol Bad Boys, ktorý sa odohráva na Miami, ale točili to celé niekde v Atlante. Fakt? Vyzeralo to... No však to, no, ten vlastne... cesta tým Ocean Drive možná bola, ale väčšina točila sa v Atlante, lebo ja vždy pozerám trivia po filme, že čo a bone a tie chyby, kde on, a to celý film v Atlante. A to teraz ten nový Bad Boys, hej, čo, posledný, na... čo jaké to je? No nemuseli tam tí Mexičanov pliesť, ale ináč dobre. Podľa mňa sa to rozbieha 3/4 filmu a, alebo viacej. Je to taký, áno, klasický, akčný. Ale rozbiehalo sa to dlho, nie? Lebo ja som na tom vyrastal, na Bad Boys, ale tak neviem, že teraz, keby som sa mal pozrieť, tak že či vôbec chcem. Najlepšia scéna je posledná, nechcem spoilerovať, ale tam je iba on je, Martin Lawrence, on tam hrá Markusa. Nie, on hrá Markusa, postava Markus. A Markus je hlavná postava a on je, sa stane strýkom a povie tam, že this is your uncle Martin. A nechali to tam. Hej? Áno. Ja neviem, akože toto sa môže stať v Hollywoode. No som si aj nevšimol. No to nevyretušuješ, vieš, to je problém. To nespravíš. Ale som... môže robiť aj chyby v kresle. Ešte, to sa stane. Ja som retušoval minerálkovú fľašu na sete, káble, ľudia zabudnutí, čo tam len tak postávali. Tak to bolo stane... v Game of Thrones, tuším, ja som to teda nepozeral, ale viem, že tam uniklo, že ukázali fotku, keď vyšla nejaká epizóda, že si tam niekto zabudol a teraz neviem, či fľašu minerálky, alebo zo Starbucksu kafe. Kafe, hej. No, na tom proste... Ale povedz, to nebola nejaká reklama, bo vieš. To... Ale akože vyrieš... Ja verím ničomu. Ale, lebo toto sa dá ešte vyretušovať, to je v pohode, ale viem, že čo sú že staršie filmy, tak že to potom upravili tak, že ako keby bolo niečo na kraji záberu, že to urezali. No, alebo zoomuješ, spravíš, že zozumuješ, o 5% môžeš zoomnúť, že zväčšíš a tým pádom, ale... Retušoval si aj nahé scény? Hej. Aké? V Pilieroch zeme, tam je taká vášnivá scéna. Čo tam som retušoval nohavičky a otlačené trenky, lebo to bolo z nejakého 11. storočia alebo 10. A čo si robil, aký efekt? Erekciu? No nič, aby nevyzeralo, že má otlačené trenky, lebo tie trenky nenosili. Ja aj tak, aha. Aby vyzeralo, že to má nič tam. Že... No dobre, ale k tebe sa dostanú, lebo my už nevidíme tú finálnu scénu, kde napríklad vidno prednosti tej herečky. Ale ty vidíš? No tak vidíš, čo by si nevidel? Ale my nevidíme v kine. U nás v štúdiu robili aj 50 dotinov šedej. Tak dobre, tam už by tam vidno všetko. Tam... No ne, počkaj, ale iné chcem povedať, že tam dodávali všetko CG častokrát. Že tam napríklad robili takú vec, že ten bič bol celý počítačový častokrát a také rôzne srandy, aj to bičovanie na chrbte, alebo neviem. Ale viem, že tam strašne veľa bolo CG, čo ľudia nevedia. A viem, že mu tam retušovali nejaké veci a jej. A... No dobre, no ale videl si tí prsia napríklad herečkám, ktoré my sme nevideli? No tak iba tie, čo boli nahé vo filmoch a to zase nebolo toľko. Ja zase nerobím nejaký iný kanál. Tak nerobí porno. Ale vidíme, ak to Miša zaujíma. Lebo Mišo kedy si robil hudbu do porna, keby si chcel vedieť. Ale do gej porna. Ale mal som taký film, kde... Čo sa to ešte nevyšiel, do dneska nevyšiel, 10 rokov už vychádza. Sa volá, že Posledný zápor veru. A tam bola taká anglická herečka, ona bola nahá, tam sa jej mali robiť nejaké počítačové nejaké zakrytia. Takže tam to bolo tak, ale ten film nikdy nevyšiel. To ja som raz bol takto ako kompár na natáčaní videoklipu Georgia Michaela v Prahe a doteraz ten klip nevyšiel. A ktorá pesnička? Neviem. To bolo po 2011. neprišiel. Ak to má George Michael schváliť, tak... Mám to preťažu. Bolo, že čaká to na schválenie. To bolo normálne, že sme boli v, tuším, v Národnom divadle, či kde to bolo, už vlastne nepamätám. A tam som proste len sedel v hľadisku. A išli sme asi 80 krát jednu scénu. Nechápem, čo na tom bolo zle, že sme to museli 80... Jakože dobre, boli tam rôzne uhly.
A išlo to a potom som čakal, či to niekedy vyjde, až som zabudol názov tej pesničky a všetko, takže podľa mňa to ani nevyšlo. Spieval možno niekde na Vianoce. Možno. Počúvaj, Vladimíra, máš ja ešte nejaký sen, že toto musím točiť jedného dňa? Musím robiť efekty na tomto filme? Tak ja by som možno chcel svoje niečo neskôr spraviť už aj po nejakom čase. Možno ťa obsadíme do nejaké role drsného mafiána. Ale dobre, čiže ty chceš byť aj režisér? No, nebudem predbiehať teraz takto online, ale je možné, že mám nejaké také plány do ďalekej budúcnosti, také možno dvoj, trojročný štvor, ale skôr, čo sa týka týchto ešte postprodukcií, tak ja už mám tie sny kvázi splnené asi všetky, až na možno Avatar a ten Nový Zeland, ale ten neviem, či dám tak skoro, lebo tá korona, mi písali práve z toho štúdia asi pred mesiacom a pol, že neberú, že sú zavreté hranice, takže dovidenia. Ale ten Avatar sa začal točiť? Či nezačal sa? Oni to točia tak, že oni točia viac filmov naraz. Oni bude Avatar 2, 3, 4, 5 bude. 4 diely by mali byť teda tak ohlásené. A oni to posunuli kvôli Disney. Že Disney ako kúpil Fox, ktorí majú práva na Avatara, tak oni potom získali možnosť aj tie parky. Avatar teraz postavili Disney. To je zábavné. Čiže oni to posunuli a každý rok dávajú, že Star Wars, Avatar. Čiže tento rok má byť ešte nejaký Star Wars, myslím, na konci roka. A potom má byť Avatar budúci rok na Vianoce, potom Star Wars na Vianoce, potom Avatar, tak sa to bude striedať obrok. Vieš? A Avatar sa mal začať postprodukcia tento rok koncom, aby sa do konca budúceho dokončil, že rok. Čiže už niečo musí byť natočené, ak to nie je úplne natočené, lebo testy sa už robia, to viem, od ľudí, čo sú tam. Aha. Čiže testy sa robia. A to bude asi brutál tiež, lebo ten James Cameron vždycky posúval levely. Takže to neviem si predstaviť. Dobre, napríklad robil si Terminátora teraz a on síce to nerežíroval, ale zobral si tohto pod ako executive producer a neviem, či... Kecal do toho, no. Kecal do toho vraj veľa, že tam bola dosť taká politika v tom, že sa nevedeli dohodnúť častokrát s tým režisérom. A tvoj najobľúbenejší efektový film? Môj? Nie je veľa CGI? Ešte ťažko povedať efektový. Ako, keď je dobrý film, tak efektový. Ja mám rád ten Guardians, že som na ňom robil a že som nám veľa tých efektov spravil. Ten mi tak nejak prirastol v srdcu. To bol taký vtipný, ale ja už som vedel, že je vtipný, keď sme ho robili. To bolo také vtipné to pozerať a potom si to ako keby užívať. Ten ma pobavili, keď je Marvel a ja fakt Marvel nejako nemám rád. Ale Justice League si vážim, pretože to bol najväčší kus práce, asi 8 mesiacov, najväčšia sekvencia moja, ktorú sme prerábali niekoľkokrát, to ma baví, ale iba z toho pohľadu, že viem, čo za tým je roboty a aj tam boli obrovské dáta práve. Tuto písal Miloš, že mám spomenúť dáta, koľko sa na takom filme ako keby minie. No, teraz napáčku 8 gigové? No, vieš čo? Pri tomto Justice League mal jeden záber v priemere, tak 2-3 terabajty dát. A jeden záber je tak 10 až 20 sekúnd, môže byť aj 5. Tak závisí od veľkosti, ale tie veľké zábery, tak keď sú tie výbuchy a tie všetky veci, tak to má 100 a viac vrstiev. Čiže to musíš všetko integrovať, vieš, každú jednu iskru, každý jeden dým, každý jeden výbuch a všetko to musíš za seba ukladať, farbiť správne a dávať tomu... Takže toto nezvládneš robiť na nejakom tablete, hej? No, tak na fotke možno, že na jednom frame. Ale ešte tu je otázka, predtým ešte než sa pomaličky budeme lúčiť. Je tu otázka, že najlepší CGI film všech dob, podľa teba? To zase treba berať v tej dobe, to nedá sa povedať. No v tej že dobe, Mňa napríklad asi Avatar oslovil v tej dobe svojej, to bolo proste peklo. To som bol trikrát v kine, nikdy som nebol trikrát v kine na niečo. A čo mňa baví teda, tak sú Transformers 1, 2, to keď som videl tých robotov, ako sú, tak vyzerali naozaj reálne, že v dvojke, myslím, že ten Bumblebee v tej garáži, neviem, či neplakal, alebo také, že náznak emócie u robota som nikdy nevidel predtým, to je masaker, to o tom žiadne. To je subjektívny pocit môj. A jak si na tom s animákmi, ty robíš niečo aj s animovanými, alebo tak, či to nie? Vidím, že máš Vankúšik Frozen za sebou. Či tam ani nemáš? No, mám, toto všetko sú to hračky, to sú deti, mám dve céry. Takže tu by si ťažko hľadal robotov, keď je tu jeden Transformer niekde prepašovaný, a taký malý, ale
Animáky bola otázka. Animáky. Normálne som sa vypol. Animáky som robil iba večerníček český. Ten slon, najväčší slon na svete, alebo nejak ten Bedžišek. Tam som robil jeden diel aj štvrť. Aha. Asi štvorku, peťku, alebo peťku a šesku, neviem teraz, čo boli. To sú také české četečkové, ale dávajú možno na Slovensku už. Animáky teda nie. A to ťa ani akože neláka do budúcna? Alebo či... Tam je iný prístup, ako keby, vieš, že my, tam nemáš plejty, natočené zábery, hej. Tam máš rendre a ono to je väčšinou tak, že tieto animáky sú tak, že ten, čo to renderuje 3Dčkovo, že to ako keby svieti a dostane tie vrstvy, tak on to potom už aj skladá, že není to ďalší, ktorý by to skladal ako ja, ale že on si to sám zložil, lebo to je jednoduchšie kvázi, že oni majú nejaký setup a ten setup iba aplikujú a to je potom copy-paste, že to je celkom jednoduché. Ale mal som ponuku, alebo riešil som... Kto? Tu. Otecko. Kokos Elza alebo Anna, neviem, jedna z nich. Anna preboha, jaká Elza? No ja neviem, ja ju nepoznám. Veď tam máš niekoľko Elzy za sebou, toto je Anna. No, ale... Z dvojky. No, ale ja ten mena neovládam, nikdy neviem sa trafiť, vždycky poviem druhú. No a toto. A tuto robia Lego, že vo Vancouver je štúdio Animalogy, ktoré spravilo pobočku z Austrálie, než tí, čo robili Matrix, mimochodom okrem iných teda filmov. No ináš mimochodom Matrix sa točí, nie? Tam nič nerobíš? Má sa, ale neviem, či sa točí, či sa... Viem, že to nejak schválili, alebo že sa to bude robiť, ale neviem, či to... Ja sa ide znova nejaký, akože už sa začalo, pokiaľ ja viem. Nie, to ja teraz nerobím, robím podcast, podkec. Takže... Miško robí do toho hudbu, tak on vie. No, klavír. Čiže tu robia Lego, tu robia veľa Lego animovaného a nejakého zajaca tu teraz robili nejaký rabbit, neviem, čo to bol zač, tiež nejaký taký poloanimovaný, alebo CGI, nejaký zajac. Takže sa tu robia tieto, ale povedal mi, že budú v júni naberať a teraz sa to všetko zastavilo ešte. No, teraz to strašne sa to skomplikovalo v tomto priemysle, ale nie, on v tomto všetko, ale v tomto veľmi... Lebo myslíš, tu... že by sme robili podcasty za normálnych okolností? Zadarmo. Chápem. Nie, ono to je tak, že toto sa to posunie. Tuto je to ako keby ešte stále do zvuky. Vieš, že sa točí ešte... Matrix, už vidíš, divákov máme veľmi vzdelaných. Je to možné, že tu štúdia, ktoré majú prácu, ktorá sa natočila minulý rok, tak ju robia doma. Si sa dobre pýtal na začiatku, že ako sa to robí, tak robia veľa aj z domu, že majú buď svoj počítač, alebo doniesli im počítač taxikom a im to nejako spravili, že majú na diaľku. A potom, lebo to tak funguje, že dneska už, napríklad moje posledné štúdio, kde som bol, tak tam to bolo tak, že si mal malú mašinku a iba monitor. Že si nemal vôbec počítač pri sebe a iba klávesnicu, monitor a tá malá skrinka a to prenašalo na asi 800 kilometrov data, že si nemal počítač priamo fyzicky pri sebe. Čiže dneska to už je možné takéto veci a táto korona to dosť pomohla tomu tie práci z domu, že dovtedy to nebolo možné, lebo kvôli klientom sa báli uniku dát. Dneska to už teda možné je a... Tuto je ešte otázka, Vladimír, že taký počítač človeka ako ty by mal mať aký to vnútro, aby to zvládlo všetko to, čo robíš? Závisí, čo chce robiť, ale tak podľa mňa dneska je dobre, keď má človek aspoň 32 GB RAM a nejakých tých pár jadier a SSDčkový disk. A u mňa na programe netreba dobrú grafickú kartu, ale v 3D. Keby chcel rendering robiť hlavne 3D a svietiť a tieto veci, tak je dobrá aj grafická karta, nejaká dobrá GPU a to je celé. A čím viac, ja mám doma 64 GB RAM a v práci sme mali 128 GB RAM a potom niektoré mašiny také špeciálne majú 256, keby náhodou niečo nešlo na tých 128, ale to je výnimka. Väčšinou sú 128 ako keby štandard dneska. Mm-hmm. A neviem, 12 jadier možno, neviem, 12-16 jadier asi nemajú viac. Lebo tam väčšinou na Intelov ešte išli, že nemajú AMD. PMD. Dobre, ešte Kúbko, Danko, máte nejaké otázky? Chcete ešte niečo povedať? Ešte... Tu je veľmi veľa komentárov. Je asi Kúbko a Danko, vidíte to, že ďakujú za pobavenie, že to bolo výborné, že to v živote sa nedozvedeli toľko zaujímavých vecí. Preháňam samozrejme troška, ale... Gulo zaspal. Nie, pozeral som, že či tu nájdem, koľko ja mám jadier a gigaram, ale neviem ani, kde to mám hľadať. Tekvicové jadierka máš možno. Na písičku. CGI porno si nerobil? Tam je v tom diskompiútor, myslím, keď až práve tlačilo vlastnosti. Ja som dal, že about is Mac a tu mám storage a také veci, ale
Tam je aj PC, no tam bude CPU, niekde tam bude. Väčšina ľudí robí na Macoch či na PCčkach? Tieto štúdia robia na PCčkach, ale väčšinou máme Linux. Ako operačný systém, že pod Linuxom. Hej, že vraj som počul, že Linux je super. Že to... Tak on je stabilne najlepší na sieť, ale je zase náročný na údržbu. Že nie je to také, Dušan Pavlík sa pýta, koľko stojí takéto tvoje PC? Ja nemám PC, ja mám iMac Pro za 9000 dolárov kanadských. Čo? No. Tak ale to sú kanadské doláre, tak kto vie, koľko je. Aj tak je to... No, je tak nejakých 40% asi menej. 40% menej. No nejakých cez 5000 eur, neviem. Nechcem, a to normálne to dostaneš v obchode? Či no? To si tam napcháš už tie veci donútra? Nie, to si kúpiš, ale teraz majú, však už majú ten Mac Pro. Ja som ho kúpil ešte, keď ten Mac Pro nebol, ten nový, taký ten strúhač na sír. Ten ešte nevyšiel vtedy, keď som ho kúpoval 2018. Tak som si tam dal práve SSDčko gigové, dal som si tam 64 GB RAM, najlepšiu kartu, ako mala 16 GB RAM a... Chladiš máš vodný alebo ventilátor? To je iMac, to je monitor všetko, to je tenučký monitor 27 palcov, vieš? Ja iba pýtam sa otázku, ja neviem, čo sa pýtam. Nie, tak to oni nemajú, to sú normálne PC-čkové workstationy. A ja nemám workstation, ja mám iba to monitor, ten iMac a ten mi stačí na doma, alebo je prenosný, aj teraz som zobral podpasu, chyšiel do detskej izby, čiže pohode. A môžeš nám ukázať ten iMac, na ktorom robíš? Môžem, no. Musel by som odskrutkovať kameru. No dobre, priatelia. A má, ešte tu je, že má tento čítač aj klávesnicu? Nemá. Nemá. Čítač očima. Dobre. Ukončíme to na dnes. Ešte nám povedz, že teda posledná vec. Kedy sa vrátiš domov? No je dosť možné, že niekedy strede leta, alebo koncom možno leta. Už to závisí iba podľa toho, ako skončí korona a karanténa, alebo ešte máš závisky? Už nebude karanténa, nemám záväzky, čakám iba na karanténu. My sme mali plány ísť skorej, lebo som mal nejaké veci práve. A my aj kvôli školskému roku, že dcera dokončí školský rok, síce externe online na diaľku ho teraz má, ale dokončí školský rok a potom cez leto zrejme asi pôjdeme. Lebo už po 5 rokoch nejako... Máme iné plány, ako keby profesné a tak. A rodina hlavne ďaleko strašne, vieš, že rodina, starí rodičia, všetci strikové tety. Jasné, však ale veci si ich potom vieš urobiť CGI. Dobre. Pravda, no, že ma to napadlo. Hologramy budú. Vymýšľam hologram práve, že ako, toto je moja korona plán, že vymysle hologram. Dobre, priatelia, končí sa 53. podcast Silných rečí a veľmi pekne ďakujem teda všetkým, ktorí tu boli. Danko, ako, kde môžu podporiť ľudia Silné reči? Ako je to ten odkaz? Toto na silnereči.sk/podpora. Ide tak, keby si to práve vymýšľal. Tým rozmýšľam, či nehovorím nejakú blbosť, ale... Bolo real time, 24 frames per second. my sa, Vladimír, veľmi tešíme, keď sa vrátiš domov a urobíme nejaký fantastický CGI film, samozrejme. Určite. Stand-upe. Všetci na nejako... Budeme ako niekde... A Gabovi Živčakovi urobíš vlasy, Hudáka necháme explodovať na stage. A ja budem... Urobíme mladšieho, ako v Irishmanovi. Ja chcem... No ale počkajte, dajú sa aj také, že na stage real-time efekty robiť. No. Reálne. Ja chcem byť opálený. Lebo my hneď potom skočíme. A môžeme pobaviť. A ty chceš byť Batman alebo Robin? Ja by som chcel byť, aj keď bez veku, o 20 rokov mladší. A tak vystupovať. Aspoň Irishman. Že urobiť ma ako 18-ročného chalana. No dá. Dobre. A Kubo, nech máš 7. A Dano, nech máš 7. A bude v pohode. Ale musí to byť taký efekt, ako bol na Irishmanovi. Ja chcem byť práve že starý. Ja chcem, aby ste ma spravili starý. Chcem starý? Chcem byť tak 80-ročný detko. No to sa dá spraviť asi ľahko špeciálnym efektami. Vrázky, ceruzky. Chôdzu pohyby sa naučím a už malo dorobiť treba. Máš na to nejakú scénku? Zatiaľ nie. Priatelia, musíme končiť, lebo už sme zase dlhý, už preťahujeme čas a ľudia... Dobre, že si dodal čas. Kedy je ďalší podcast? Nevieme, kedy je ďalší podcast? Asi, neviem, v utorok.
Sledujte, priatelia, fanpage Silných rečí. My sa na vás tešíme opäť pri ďalších podcastoch a zaznačte si prelomový dátum 22. maj, pretože niečo obrovské sa chystá. Ďakujem vám, priatelia, boli ste skvelí. Aj Vladimír, tebe do Kanady. Drž sa tam a čakáme ťa tu. Všetci na Slovensku. Ahojte. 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 Čau, čau. No.